se darej dneska, konec mě ti nedropuje stream. Presne chceš to vyporiť. Čo dá mega ľudo, či tu tak máte ban? Perma, navždy. Papa, chceš drop? Má deko, nie? Pohodička. Neviem, čo budú mať. Sám na blbá. Lebo im má nožík, chápeš? Čo? Ale do piče skurvenej! Jebi to, čo mi dal ty z prvej kokotiny vyjebanej, mi klikol Zasal mi monitor, nejde mi monitor. No signál mi napísal monitor, dobre, čo mám spraviť? Pri flash. Ja som to aj vládol. Žol, nepočujem ja teraz vôbec, lebo niečo mi tu rieská ako kot. Áno. Či to robí on. Ja som povedal, že necháme dneska voľného, on že OK, máš 15 hodín a zajtra, keď sa mu napíšem. Že no OK, vieš, že viem, že to zahadzuje on, tak what's go. Máš IPčku, jeho? Nemám, mám iba e-mail od neho. A poslal mi asi 6 e-mailov, vieš. A čo ti týpek zahadzuje internet? No. A Proste prečo? napísal mi normálne na... Ty kokos, jak som sa zlakol. Čo ti jebe? Pomeň ještě jeden win, toto je ta tvoje. Vydrž, jen som tu. Skatman! Na bočnom sú? Ještě Na bočnom. jednou na dobrou noc, bro, kapo. Odišli, či čo? Neviem, potom sú na bočnom. Nie, sú tam stále. Nepočujem nič, kurva! Žolíček, vidíš ho? Dvojítečka uzavírací závorka. Nemá žiadny gábo. Kúpil? Dobre, tak mám tak. Nie. Tak ako ja neviem, jak on je. Zabijeme spolu do piče a potom vykapeme ako. Kurva, ne! A ešte nedá hlavu. Jebe ti? Tak nejebe, hej. One, my sme sa na seba kúkali, chápeš? Že koľko ty tu robíš čo? Že resto si ty? Normálne vo meterónovi a kúkali sme sa na seba. Smogujem B, bežte Do B. píče. A flashujem, hej. Po flashu. Flashujem. Že nie som Češko, ja tak vstávam. Za chvíľku sa stávačka ináč. Dvere, ty pičus! A prečo tu zomieram? No, lebo si cicina, lebo som vám to hovoril, že môžu ísť. Zetku. Klap, nech sa darí, konečne ti nedropuje stream. Jo, Jimmy, ahoj. Ďakujem, kápo. Nebol. Žolo, stíš sa. Stíš sa, Žolo, kľud. Last bol mi, ktorá ešte to... Žolo, mal by sa stíšiť. No píče. Musí rozprávať, prdeť do toho mi... Voda. Ešte jeden bočné. Nepočul som nič, lebo tu... Debil! Nepočujem nič, môže mi niekto dropnúť niečo? Ja tiež nemám. Si asi došiel, Žolo. Dať mi digla. To je jeba ináč, teky, no. Nemám to ešte.
Mantis, mám ťa, Gábo, sekundu. Ty kokot. Čo? Ale odzadu, choď mi do piče, kurva. Odzadu. Ako, odzadu... Odzadu! Čo to kurva znamená? V tejto skurvenej hre, odzadu! Ďalší ti ide na Zbiera CD. sa za cinro. Odzadu, ty kokot. Choď do piče odzadu, na budúce. Odzadu, ty kokot. Nehaj si do piče. Nehaj si tu jebu. Tab enter. Daj mi Stavím chat. Famas radši. Víš, že Nechcem Fetty tam. za 20 hodín udělal 110 level, ty kokot. Fú. Okujeme, je to. Dobre, kápo, dík za informácie. Keď chceš byť pri aute? NBK. Neviem čo je, ale chod tam dobre. Bčko. To nevybehol teraz, keď mám skurvený smoke, že nie? Choj. Čo by som niekomu najebal, ty kokot. 84 som mu dal. On vybehne, keď mám smoke v ruke, chápeš? Dvere vyťahnuť, papo, hej. Aký má resban, čo? Má. Mám perma. Poď vyťahnuť ten main do piče, alebo čo? Máš flash? Jedem dvere. Boli ma huba celá. Mám 3 HP. Ty kokot. Dostal hlavu. 5250 hlavu bere 80. Ale on mi dá 100 vždy aj z golku, ty kokot. Čože nejde. Mne ide asi, ukáž. To čo je za flash? Nebol od nás. To čo je? Žolo. Čo? Tebe nie je zvyš, ty kokot. Píšu v čete, normálne. Jebe ti, mne na teba keď kliknem, takže si one... Proste buď máš ban, alebo... Alebo že si ho deletol, ty. To čo za pičovinu? Čo? To čo je? A ide vám to? Ani mne nejde teraz. Si dostal ban. Rest, že rest nejde tiež, im nejde rest zase. Odo mňa, ľudia. Ja tiež nemám. Si asi došiel, žalo. Hoď mi digla. Alebo no. Ja sa na bežku sám, choďte na... Choď žolo, nechaj ma to jedno kolo, mám zbraň, vieš. Čo robíš? Adam, nemáš nervy, Ríša. Do... Ty kokos. Jeden jediný išiel s 90-kou. Waša. Tak je to? Waša. Poďme sem na auto. Je tam, je tam. Čo, chceš boost?